a nového tutoriálu. A ako asi viete, ocitla som sa v top 20 súťaži NYX Face Awards 2017, za čo som brutálne rada. A teda toto je ďalšie kolo na tému, asi ako aj viete, ak sa zaujímate o túto súťaž, prírodné božstvá. Ako náhle som zistila tému, tak mi už v hlave tak prebleslo pár nápadov a v podstate som sa stále držala toho jedného prvotného nápadu. Mne sa to strašne páči, toto je proste moja predstava k tejto téme a tak. Jak nevidno mi čalenku, ale z toho som sa tiež vyhrala asi tak vyššie hodiny. Ha! Cvičenia vlastne celé video bude páčiť a budem rada za každý jeden hlas a celkovo za každú vašu podporu v tejto súťaži. Snad sa vidíme u ďalšieho tutoriálu. Ako robiť vlasy a mám tu príčesky. Mám tu takéto príčesky, svoje staré. A takýto kus príčeskov, nové. Takže ideme niečo vykuzliť. Keďže som ešte namalovaná, takže sa idem odlíčiť a použijem na odličovanie tieto obrúsky od NYX Beacon. Už som odmalovaná a ideme na make-up, takže ako prvé použijem túto bázu v spreji. Teraz môžeme použiť make-up v tyčinke a použijem tento minerálny v odtieni Light Pale. Na krojenie nedokonalosti použijem túto korektorovú konturovaciu paletku v odtieni Light a na tento ružový odtieň pod očí na tie krásne fialové miesta. Bodky. Použijem zasa tú istú paletky, ale v tmavšom odtieni Medium. A teraz môžeme ísť na púdravé konturovanie s touto paletkou na konturovanie. Na rozjasnenie ešte použijem takýto korektor HD Concealer v tom najsvetlejšom odtieni Porcelain. Naličím túto paletku Sweet Cheeks od NYX a použijem z nej tieto dva krásne ružové odtiene. Make-up zatiaľ zafixujem týmto púdrom. Idem si teraz vykresliť obočie a použijem túto zelenú ceruzku na pery v odtieni Revolution. A na začiatok obočia použijem tento shadow stick v takejto krásnej svetlo-zelenej farbe. Na oči použijem túto bielu bázu od NYX. A ako ďalšiu bázu použijem túto bielu jumbo ceruzku v odtieni Milk. Teraz ideme na tiene a pohrám sa s touto nádhernou paletkou od NYX Ultimate v odtieni Brights, ktorá obsahuje krásne neonové farby. Najprv ale použijem ešte tento shadow stick v odtieni Dangerously, čo je žltá farba. A teraz použijem z tejto paletky tento žltý tieň. Pohrám teda s týmito oranžovo-červenými tieňmi.
Ešte očný tieň s názvom Diamond Last obsahuje v sebe sparkles, takže nám to krásne rozjasní ešte niektoré tie časti na očiach. Ďaleka neskončili a ideme ešte na tieto dve vecičky. Pigment a glitter. Ktoré by nám samozrejme nedržali bez tejto jednej záchrany. Báza na glitter. Odtieň pigment a tieto glittere s názvom Crystal tu teraz úplne zabijú. Na linku použijem túto tekutú čiernu linku Vinyl Liquid Liner. Na vnútornú linku som teraz použila NYX Suede Matte Lip Liner. Teraz fakt neviem, že ktoré. Skúsim si priložiť tieto myhalničky, ktoré sa volajú Drama Queen. To by mohlo fungovať. Ideme pokračovať maskarou, ktorú nanesiem na dolné myhalnice. Ešte použijem svoje staré myhalnice, ktoré som trošku tak zostrihala, a to použijem na spodné myhalnice. A na obočka tieto glittere, čo sme už používali aj na oči. Teraz sa ideme pohrať s bielou tekutou linkou. Je to linka White Liquid Liner, takisto ako tá čierna, len je teda biela aj takisto úžasná. Teraz použijem túto zelenú jumbo ceruzku v odtieni Rocky Mountain Green. Opäť použijem túto bielu tekutú linku a zvýrazním s ňou tú hornú večeru. Pery si najprv vykontúrujem touto krásnou ružovkastou ceruzkou v odtieni Timed. Do stredu pier dám ešte tento NYX Liquid Suede v odtieni Respect the Pink. Alebo radšej ich obtiahnem celé. Teraz sa trošku posunieme od tváre na krk a ideme začierňovať. Použijem tieň Primal Colors v odtieni Hot Black. Štetec som si iba trochu namočila a vlastne nefarbiť. Sa nesnažím, aby to bolo nejako úplne čierne, práve že chcem vytvoriť ten efekt, že aby to vyzeralo ako špinavé, ako zeminy. Na tú zábavnú časť na glitre, mám ich tu nasypané a ideme začať aplikovať na krk. Lenže najprv samozrejme musíme použiť čo? Glitter primer.
ešte zelenú ceruzku Jumbo Pencil použijem tuto na vrch ku korienkom. A ešte na to použijem túto zelenú farbu.